Dneska by sme mali hovoriť blízko češtinu. Chlapci, to budú snídani. Dobré ráno všetkým, budím sa po namáhavej akcii vo VV v Prešove a rád by som vás všetkých pozval dneska v Humennom. Príďte sa na nás pozrieť na kapelu Človek milión, takisto budeme súťažiť v súťaži Šariš objav východu. To ti vidno. Hej? Mhm. No, ja si ho klepnem do Vleču.